Ahojte priatelia. Možno viete, že už niekoľko rokov žijem medzi Slovenskom a Španielskom a mám na to dobrý dôvod. Hola. Moja žena Kelly. Veľmi ma baví prepájať tieto dva svety a preto keď nás oslovili kamaráti zo Spánek z Reality, že budú robiť party tu v Gran Alacant, kde prídu Slováci, Španieli a Češi, tak sme neváhali. A musím povedať, že Michal zo Spánek to bude robiť vo veľkom štýle. 2. mája uvidíte party, kde bude veľa jedla, typického jedla, slovenského jedla, španielského jedla a výborné drinky. Na pódiu budú hrať MC Erik, Igor Kvenťo mladší a my, Braňo a Kelly. Nebude to len o hudbe a zábave, bude to o nových prepojeniach, pretože tu vzniká nová komunita. Takže ak chceš, príď medzi nás, vieš, kde nás nájdeš. Nos vemos ahí.